Mestská polícia v Žarnovici už zhruba mesiac využíva a v mestskej polícii v Žarnovici zhruba mesiac už pomáha ďalšia kamera, ale tentoraz je to mobilná kamera zabudovaná vo vašom služobnom aute. Takže na čo, povedzme, ale najprv vo všeobecnosti si povedzme, na čo polície používajú takéto mobilné zariadenia, alebo teda záznamové mobilné zariadenia? Takže na začiatku by som v prvom rade chcel poďakovať nášmu vedeniu mesta, že nám umožnila sa takto zmodernizovať. Tá doba vlastne ide veľmi dopredu a tieto technické pomôcky nám, dá sa povedať, veľmi pomáhajú. A na meste sú takýmto veciam naklonení, za čo fakt akože môžeme my všetci tu poďakovať, že niečo takéto sme dostali. Táto kamera sa využíva v motorovom vozidle, máme ho umiestnenú, je to veľmi citlivá kamera, skutočne má veľmi dobré videnie, čo sa týka v dennom svetle, čo sa týka v nočnom videní, takže túto kameru využívame hlavne teda pri dokumentovaní dopravných priestupkov, ale v podstate využívame ho aj celkovo na riešenie našich rôznych zákrokov, ktoré my vykonávame. Je to kamera, ktorá vlastne nám, dá sa povedať, chráni, tak povediac, nás celkovo tak chráni, akože, aby sme v podstate vykonávali tie naše zákroky v zmysle toho zákona. A samozrejme nás chráni aj proti takým všelijakým občanom, ktorí v podstate sa správajú voči nám troška tak ináč, hej, vulgárne, trocha drzo a tak ďalej. Takže je to taká ochrana nás ako mestskej polície proti týmto rôznym, dá sa povedať, akože... No a je to napevno zabudované, alebo si to potom beriete so sebou na ten zákrok niekam, keď idete mimo auta teda? Alebo... Je to, dá sa povedať, je to napevno zabudovaná, ale je tam tá možnosť v podstate, že si ju môžeme vybrať von a môžeme natáčať aj mimo kameru, teda mimo vozidla. Uh-huh. Je to také zariadenie. Nemá to síce už potom, keď to vyberete mimo zdroja, akože dlhú, dá sa povedať, prevádzku schopnosť, hej, ale vlastne dá sa to pre naše účely. Je to dobré, keď napríklad, ja neviem, by bola dopravná nehoda, hej, a vlastne my ju zmonitorujeme, lebo ona vlastne natáča všetko, čo je pred vozidlom, takže to natočí, ale ak by sme chceli nejaké zábery aj, ja neviem, z iného pohľadu a tak ďalej, tak dá sa normálne odopnúť z toho Jana Držiaka a vlastne dá sa akože využiť aj pri tom. Čiže teraz to vyzerá vlastne tak, že vy niekam prídete k nejakému priestupku, no navoďme si nejakú modelovú situáciu, že niekto zle parkuje, takže zaparkujete tak, aby predkom toho vášho auta, aby ste videli a teda riešite tu ten priestupok, prípadne toho priestupcu, to znamená, že ho aj teda nafilmujete pri tom riešení, teda vy, polícia a on už, keď teda treba sa dostaviť k tomu vozidlu. Je tam aj záznam zvuku treba? Áno, je to asi približne tak, že my sa snažíme s tým vozidlom našim zaparkovať, teda tak, aby vlastne ten celý priestupok bol, aj ten priebeh toho riešenia toho priestupka snímaný. No a vlastne, dá sa povedať, je z toho vytvorený obrazový aj zvukový záznam. A vlastne na tom zázname vidno celý priebeh vlastne riešenia toho priestupku a riešenia mojich policajtov a vlastne správania sa toho priestupcu, ako k nám vystupuje, ako vlastne sa stavia k tomuto priestupku a tak ďalej. Takže áno, je to takým systémom, že vlastne snažíme sa tak, aby to bolo. Niekedy sa nám stáva, že priamo nahrávame priestupcu aj počas jazdy. Už sa nám to vlastne stalo napríklad pri Drevine, kde je zákaz odbočenia. Tak napríklad tam sme išli za priestupcom, ktorého sme snímali celý ten priebeh toho jeho priestupku a následne sme ho zastavili a potom prakticky sme mu ukázali ten priestupok. Hej. Ja poviem toľko, stretávam sa tu, dá sa povedať, pri riešení tých priestupkov s rôznymi, dá sa povedať, občanmi a teda tými priestupcami. Niektorí sú skutočne slušní a uznajú si svoju chybu, ku ktorým sa aj my správame adekvátne tým, že samozrejme, keď vieme, že to prakticky
padne na úrodnú pôdu, tak sa snažíme toho priestupcu pokarhať, snažíme sa mu teda vysvetliť, upozorniť ho, že aby do budúcna takéto priestupky nevykonával. No ale sú samozrejme takí priestupcovia, ktorí sa voči nám správajú skutočne drzo, arogantne a nechcú s nami niekedy ani spolupracovať. A tam pomôže iba. Tam tá kamera nám veľmi pomáha. Hoci tá kamera, poviem tak, že má, dá sa povedať, takú podporu dôkaznú, hej, že nie je to v podstate ako dôkaz jednoznačný, ale je to ako taká podpora, hej, pri riešení toho priestupku, hej, takže... Dokazovanie, hlavne aspoň takom prvotnom, že vôbec niečo spravil. Áno, takže môžem vám povedať, že napríklad pri poslednej službe v piatok to bolo, sme mali dvoch takýchto priestupcov, ktorí sa k nám správali veľmi arogantne, drzo a nechceli s nami ani vôbec akože komunikovať, nechceli predložiť občiansky preukaz a tak ďalej. Takže je to v podstate z toho záznamu vidno, ako sa správame my a je to, dá sa povedať, aj taká naša sebareflexia a je to vlastne aj, že ako sa správajú tí priestupcovia. Čiže vlastne vy ako z pozície náčelníka, dá sa povedať, môžete kontrolovať aj svojich ľudí, teda nie je to len o tom, o tých priestupcoch. Áno. Áno, preto som povedal, že je to tak, že tá kamera je na to, že vlastne vidíme aj správanie našich policajtov a vidíme teda aj správanie tých jednotlivých priestupcov. No a samozrejme, že musím povedať, že je to fakt dobrá vec. Kolegovia si to akože veľmi chvália. Niekedy sa nám stávalo napríklad tak, že hoci sme ten priestupok videli a keď sme zastavili toho priestupcu, tak sú takí priestupcovia, pokiaľ im nepredložíte nejaký dôkaz, tak akože všetko popierajú. Takže niekedy sme napríklad nestihli spraviť fotodokumentáciu toho priestupku, takže bolo to o tom, či ten priestupca si uzná ten priestupok alebo nie. A ak by teda nie, tak je to o to ťažšie pre nás. No a teraz vlastne nám to slúži to, že všetko si vlastne nasnímame. A už sa nám veľa razy v podstate stalo, že priestupca akože nechcel priznať svoj priestupok a keď sme ukázali, že tam je kamera, ktorá to vlastne všetko sníma, tak vlastne pod tou ťarchou to samozrejme potom už vlastne priznal, že áno. Takže skutočne nám to pomáha. My vlastne priestupok ako taký dokumentujeme ešte osobitne na fotoaparát, hej, takže vlastne to je ten dôkaz, tá fotodokumentácia, ale tá kamera nám v tomto podstate pomáha. Takže. A možno aj nie je to priamo na vás otázka, vy mi samozrejme poviete, že áno by ste, ale dávate alebo predložíte ešte mestu na schválenie ďalšie takéto pomôcky, byť aj teda nie len mobilné, ale teda hovorím teraz všeobecne o kamerovom systéme, o kamerách, teda, ktoré tu už máme niekoľko rokov. Tak boli by sme veľmi radi, keby sa nám tento náš kamerový systém, ktorý už tu teda funguje v meste, rozšíril, len je to všetko vlastne o tých peniazoch. Hej, to je o tom. Už sme tu vlastne s pánom primátorom riešili nejakú možnosť toho rozšírenia toho kamerového systému. Robili sme aj nejaký projekt o rozšírení. Už sme mali vlastne aj vytipované určité miesta, kde by sme ešte tie kamery namontovali, kde by sa teda tie kamery pýtali namontovať, hej, že vlastne tým pádom by sme dostali väčšiu časť pod kontrolu vlastne. Lepšie by sa nám vlastne, hej, aj slúžilo tým, že by sme mali väčšie územie takto pod kontrolou, tou technikou teda. No ale bohužiaľ neboli schválené peniaze, takže vlastne zostávame na tom počte, ktorého sme a vlastne riešime to tým počtom, ktorý máme. Môžete, viete vlastne, koľko stála táto kamera, táto mobilná? Viete čo, zhruba aspoň... viete čo môžem povedať, v podstate stálo to okolo 120 eur. Čiže to nie je taká investícia? Nie je to taká položka, nie je to položka, ale musím uznať, že je to fakt skutočne dobrá vec. Skutočne aj moji chlapi to akože veľmi chvália a poviem vám, že veľmi dobre vidno, keď aj prídeme na zákrok, tak vlastne vidno všetko, či už aj v tej nočnej dobe, pokiaľ máme tie rozsvietené svetla a tak ďalej, vidno veľmi pekne, akože v pohode, že kvalitná. A samozrejme je to aj dobre to, že tá kamera nám pomáha aj tým, že my sa vlastne hýbeme po tom meste v noci a vlastne stretávame vozidlá. Niekedy akože ani my nestihneme si
zaznamená tú ešpezetku, hej, pokiaľ je nejaké to osvetlenie a tak ďalej, a tá kamera nám to vlastne nasníma. A my vlastne vieme, že ktoré vozidlá a aké vozidlá sa nám tu vlastne v noci hýbu. Hej, a potom už následne môžeme zisťovať, čo za osoby sa nám tu vlastne po meste pohybujú. Nerozmýšľali ste, lebo viem, že iné nie je veľa tých miest na Slovensku, ktoré to využívajú, ale doslova ešte menšie mobilné kamery, ktoré majú policajti zavesené treba na bunde alebo na čiapke a tak ďalej, kde je to ešte osobnejšie a teda takýchto, ja možno stačilo by dve takéto kamery, lebo však vždy sú len dvaja v službe policajti a tam by to bolo ešte mobilnejšie a ešte je to aj so zvukom, je to aj takéto niečo, tiež to nie je až tak drahé, teda? Uvidíme časom, my sme radi, že sa nám toto podarilo, hej, takže uvidíme časom. Budeme sa snažiť držať nejaký krok s tou dobou, takže určite, že budeme sa snažiť aj ďalej nejak takto postupovať. Môžem ešte povedať toľko, že není to len v tom, že sme teda kúpili tú kameru. Využívame napríklad, mesto nám umožnilo zakúpiť si vlastne aj tablet, ktorý vlastne tiež používame priamo vo vozidle. Takže vlastne v tom tablete máme nahraté všetky naše, dá sa povedať, zákony, takže policajt priamo môže na mieste si pozrieť, o aký zákon ide, čo sa vlastne, aký priestupok. Alebo aj prečítať priestupcovi. Alebo prečítať priestupcovi, čo veľa razy nás presvedčajú, že to nie je to tak, že si vymýšľame, hej, akože tak to veľa razy. Ale máme tam vlastne aj naše evidencie, máme evidenciu priestupkov tam, máme vlastne evidenciu psov tam. Takže keď my prídeme vlastne takto v teréne a napríklad poviem takú modrovú situáciu, vidíme psa a samozrejme odkontrolujeme známku, tak môžeme si v podstate v tablete hneď priamo tam pozrieť, že či je zaevidovaný, či na koho meno a tak ďalej. Že skrátka, máme už aj takúto technickú pomôcku a je to dobrá vec, akože tiež to chlapi používajú a vlastne využívame to v teréne. Takže aj týmto smerom sa snažíme troška zmodernizovať a žiť akože trocha s tou dobou, pretože tí ľudia v podstate sú vynaliezaví. Áno, sú vynaliezaví. Vidíte sami, však myslím si, že v televíznych novinách vidno tú razanciu tých trestných činov a tak ďalej, to tam v podstate vidno. Tak je to v podstate taká ochrana aj pre nás a vlastne je to doba, ktorá to nevyhnutne už vyžaduje a v podstate zaznamenávať si takéto veci. A tak preto aj my vlastne sme pristúpili k tomuto kroku a vlastne zaznamenávame si všetko tieto takéto situácie, zákroky, priestupcov, priestupky. Zaznamenávame si všetko, čo sa týka čistoty mesta a tak ďalej. Skrátka využívame ho dennodenne, 24 hodín denne, pokiaľ slúžime, tak vlastne funguje tá kamera. Takže čo najviac odhalených prípadov a teda priestupcov s takouto modernou technikou a ja ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja.